Čaute ľudička, dneska vám vítam nového videa, dneska ideme natočiť sem. OK, našlo mi to hru, čo je dobrá správa. Arenu. No, mám dosť na nič zbrane. OK, ideme na novú hru, prehral som GG. Takže treba, idem takto, cez toto. Tak to je ťažké proti nemu, však on hrá na kompe. Ale má málo hápek. Mu dávam. Yes, dal som prvý kill. Dobre, veľa kľúčikov. Ako to bolo, to vidíte. No, tak to bude ťažké, keď si dal raketomeček to. Ty kokos, ani nevyhá... Štípek vyťahoval. Proste čím píliš drevo. Tak to je ťažké proti takému typko, čo má raketomet. Dobre, prehral som ľudí. Takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, nevedete, že like, odber plus.